Kedy sa už prídeš tak nariadne? Čo chvíľa? Mama, nie som sprostý. No poď, daj. To ma zase hovoril. Tvoja mama sem skaj tých starých ľudí berie. To je robota. Som mal pravdu. Ona ešte aj teba ojebáva. To máš až skáde. Celá dedina o tom vie. Musím si tu všetko nastaviť tak, ako som bol zvyknutý. Tu je dobre, uvidíte. To asi všetci pracovali v tých sklárniach, čo? No, všetci, aj moja starka. Máš. Pozri, čo som našla v pračke. Víš to? A Maťa čo? Však mi ju nespomínaj. Vy ste riadne sprostí! Počúvaj ma sem. Ty mu mak! A oni skali. Zazidím jak debil. Ja nerobím, čo môžem. Tak mi ide na nervy už. Ty si tiež taký kokot falošný. Tvoja mama. Povedz, čo moja mama? To povedz. Už som ti povedal. Povedz. Dobre, spýtam sa niečo. Čo pije kravička? Mlieko. Chytil sa. Ja aj vod. Prekvapenie. Každý myslí len na seba. Aj ty by si mal.